Takže čaute, Slnko Strisiazy, vítam vás pri najrýchlejších víkendových androidovkách, aké tu kedy boli a asi aj budú, lebo vítam vás pri hre Horror Hospital 1. No a prečo je to také rýchle, sa dozviete hneď, keďže ideme na to, idem to... Ja by som to kľudne mohol speedrunovať a to asi aj idem urobiť. Lebo... No ide... Lebo proste je to strašne rýchle a furt keď má nastať nejaký jumpscare, tak mi zavibruje mobil, to je absolútna blbosť a v nastaveniach sa to nikdy nedá vypnúť. Čiže furt keď ide nejaký jumpscare, nejaký zvuk alebo nejaký neviem čo, obraz, tak mi zavibruje mobil a... Pomer rovno na to, ja už viem, že v tejto miestnosti by mal byť kľúčik. Tak to teta sa mi zjavila. Tak, máme kľúčik, zober ho. Tak, teraz ideme sem k týmto dverám, kde je napísané exit. Tak, poďme. Tak... Tieto message, neviem, jak si ich tu mám dať heď stade. Ale proste, tu opäť sa mi zjavila teta, ideme sem. Tu nejaký plyník sa nám pustil, hoppa. A sme tu v tejto divnej galaxii. Jak keby vo vesmíre sme boli. Tak, ideme si pre tento kryštálik. A potom, vlastne táto celá hra je absolútne hrozná. Akože grafika až tak nie, ale... Proste je hrozné dačo, prejdem to za možno 2 minúty, ani neviem koľko. Teraz zoberieme tento kryštál, klikneme. Tak, a ideme sem. Opa, tak. A sme tu, come on Walter, let's get out of this place. Ukáže, jak vyzerá, čajka. No, oh, škareda. No a to je vlastne celá hra. Ľudia, celá hra... Spočíva v tomto, že proste v tomto to spočíva. No a vidíme sa pri ďalšom dieli z víkendových androidoviek a zatiaľ čas.